Koaličný cirkus pokračuje zákopovou vojnou. Citujem, Richard Sulík urobí všetko preto, aby táto vláda padla. Keby tam bola aj matka Teresa, on by sa stále správal deštrukčne. Na toto reagoval zase Sulík. Kto by sa správal? On to hovoril, teda, toto hovoril Matovič o Sulíkovi. A na toto reagoval Sulík takto. Igor Matovič svoju funkciu nezvláda. Tretinu času trávi písaním na Facebooku a druhú tretinu takýmito útokmi. Ak bude požiadavka, že keď odíde premiér, odídem a ja, som pripravený to urobiť. Veronika Remišová, ktorej sa rozpadá strana, sklamane reagovala na slova ministra obrany Naďa o možnej menšinovej vláde takto. Citujem. Chcú vládnuť v menšinovej vláde s fašistami a dláždiť cestu Smeru a Hlasu. Je to ich rozhodnutie. No a napokon prezidentka Zuzana Čaputová vyhlásila, citujem, vzhľadom na to, že viaceré koaličné strany si nutnosť sebareflexie uvedomujú, dúfam, že k nej aj dôjde. No a koaličná rada o budúcnosti vlády rozhodne zajtra, aj keď ja už... Jediné riešenie je, že všetci odídu, ale vláda zostane. To by nebolo zlé inak toto. Toto je úžasné. Tak sebareflexia určite tá je veľmi dôležitá, ale pre všetkých zúčastnených, vrátane tej, ktorá povedala tento výrok, pretože oni sa verejne upozorňujú na politické problémy, ale hlavne na to, že by sa na ne verejne nemali upozorňovať, a to sa upozorňujú verejne. To je dobrý blázinec, nie? Áno, ale aj politický spor. Ale tak to je. Ja ti to zopakujem. Nie, ja viem, čo si tým chcel povedať. Že aj politický spor by sa mal riešiť ako spor trebárs v nevydarenom manželstve pred rozvodom. Keď sa chce jeden z manželov rozviesť, nech pekne odíde, ale nech odíde sám a nech do toho nezaťahuje deti. A to by si mali zapamätať. Ale tak dôvody na rozvod sú rôzne. Ja, ktorý pravidelne sledujem program Súdna sieň, tak viem, o čom hovorím. Napríklad minule jeden manžel podal návrh na rozvod, pretože jeho manželka schudla 20 kíl. A to nebolo... Kvôli tomu sa ale išiel... Ale že vraj mu nepovedala. Tak to je iná vec. Je určite viac dôvodov na rozvod ako na svadbu. Tak to je pravda. Vo väčšine prípadov teda je to a tak. To je tiež ale... pravda. Nie. Ja len mi zišiel na úm taký jeden výrok, klasika, Procházku, ktorý povedal na podobnú situáciu, to zrejme vypípnu alebo škrtnu. Vtedy povedal krátku vetu, ale tá je nadčasová. Vám musí bať chalani. Aha, tak je nadčasová je určite. Je zaujímavé, že táto vláda vlastne je len jeden rok už, ešte len jeden rok vo funkcii a už vlastne už tu máme hodnotenia, už to vedia historici, to už vedia hodnotiť. A teraz hovorili, že sa pýtali, že aký je rozdiel medzi Masarykom, Mečiarom a Matovičom a shrnuli to tak, že Masaryk nevedel zaklamať, Mečiar nevedel hovoriť pravdu a Matovič netuší, aký je medzi tým rozdiel. Takže...